Takže dobrý večer, priateľa, zdravím vás, milánsky Norbert a londýnska Trubej. Akurát teraz som u môjho dobrého kamaráta a priateľa, u Janka, ktorý žije v Leicestri. Viete veľmi dobre, že na mojom facebookovej stránke a takisto na mojom facebooku som vysielal udené veci, ktoré som dával domáce produkty, že akurát sa momentálne nachádzam tu na a chcem povedať, že tieto jedla a tieto udené veci sú naše tradičné rómske, sú to rómske, hej. Viete veľmi dobre, že tu máme Brexit, že dosť veľa ľudí zo Slovenska, tí, ktorí môžu, tak si to dovážajú zo Slovenska, ale väčšinou tu, ako žijeme my v Londýne, tak dosť veľa tieto slovenské obchody, ktoré boli a tieto tradičné jedla a tieto pochutky proste nie sú v Londýne dostať. Práve preto ja som sa skontaktoval s mojim dobrým kamarátom a viem, že je výborný a vie to robiť. Máte sa na čo tešiť, veľmi sú dobré a kvalitné, môžem pochváliť. Hlavne jeho manželku, ktorá vie veľmi perfektne knedlíky a kapuštu robiť, za to by som dal ruku do ohňa, veľmi mi to chutilo. Super, takže a takisto chcem sa veľmi poďakovať pani, ktorá robila tieto zákusky. Tieto zákusky mi veľmi, veľmi chutia, fakt sú veľmi dobré a kvalitné. Sú to naše marlinky. Ale viacej slova vám dám, nech vám trošku viacej o sebe povie niečo. Jarko, buď tak dobrý. Dobrý deň, ľudia. Ja som Jaro Puška, som veľmi rád, že ma Norbert navštívil, som vďačný za jeho návštevu. No a chcel by som vám aj treba predstaviť také výrobky, ktoré vyrábame s našimi rukami. Sú domáce, 100% meso, žiadne chemikálie, žiadne múčky, proste nič, je to proste čistého mesa. Tak, ak môžem ponúknuť teda Norbík, určite, určite, veľmi sa na to teším. Teba zbúka, dobre, dáku, klobásočku, klobásočku, nakrájam ti ju na kusky, alebo chceš celú do ruky, Norbík? Tak, no, tak, tak okoštovať, tak. Okoštovať, je z toho troška, z toho. Aj, kde ho ti dám troška, tak. Poprosím o zdieľanie toho live-u a fakt ľudia, ktorí máte záujem a objednávať sa, tí, ktorí objednali si tieto domáce produkty, tak vám, my vám povieme za chvíľu aj cenu, aká je cena, o aké produkty druhé, že by ste si mohli objednať na telefónne číslo, to vám všetko za chvíľu povieme. Ja by som bol veľmi rád, keby ste zdieľali tento live. Takže táto klobasa je domáca, je to udená. Áno. A je to... Je táto domáca je lahodná, ináč robíme pikantné, tu ti tiež nakrájam, tu mám tunák, tu pikantnú. Pikantná je tunák. Výborná. Fajná. Toto je? To je udené karé, lahodné, ono keď sa tu dá nakrájať na tenko, je to ako prosciutto. Okoštuj, uvidíš. Výborné. No, máme tu nejaké výrobky, ti dám teraz. Perfektné. Kuracie udené stehno. Výborné, odporúčam tiež, to kuracie stehno je výborné, udené. Nájde čabajka domáce, čo sme robili. Máme ich viacej druhú, a chceš vyskúšať všetky. Tu máš klasickú, pikantnú, maďarskú čabajku. Je to výhoda, tu proste je to naozaj všetko domáca výroba. Žiadne chemikálie, žiadne múčky. Ale takto je výborná. Toto je netradične hovädzia klobása. Hovädzia. Nie každý ju vyrába, nie všade ju môžeš kúpiť. Je to proste domáca výroba. Okoštuj, uvidí. No. To chutí 100 ľudí. Tak sa vraví. Čo povieš? Výborná je. Hej, no, ako vravím. Výborná je. Táto hovädzia je tiež dobrá. Viem, že dosť veľa ľudí
dosť veľa ľudí nepozná, tiež je pre mňa to také nejaká novinka, je to nové, tiež nejaká novinka, ale je to 100% hovädzie meso. Tam nie je nič iné, len hovädzinka. Hovädzinka. Tu tak máš tiež kovásku, to je taká... Mám dosť. No, veľmi dobré, aj fakt, že nie je to tradičné, ale chuťové to mám. Je to dobré, je to super. Robíme rôzne tlačenky, kuracie tlačenky, bravčové tlačenky robíme, studeniny, čo príde proste, čo si ľudia okrajú, to budú mať. Tak máš skúšť takú mini, mám také menšie obaly, teraz mi prišli, čo som si objednal. Domáca, hej? Áno, všetko tu na, nedáš nič, nič som podvinie, obal. Cover. To je To je studenina. Studenina. Tak, hej. A robíme tlačenky, všetko proste. Kuracia, bravčové. Bravčové, všetky tlačenky druhé. Zeleninové, proste aký vaječné, ak chceš, robíme. My robíme syrové rolády, proste. Takže dá sa objednať všetko? Čokoľvek, čokoľvek. Čokoľvek, či to sú svadby, krsty, narodeniny. Jadelníčky, proste čokoľvek. Jadelnice, spiske parky. Mal som spiske parky, náš veľmi fajné sú. Som ochutnal tie spiske parky zabité, fakt, že klobúk dole. Veľmi mi chutili. No. A... Môžem ti ponúknuť teraz ešte ďalšie veci, dopapaj. Už nevládzem? Nevládzeš, tak mi dať hranieri. Nerobíme len čo sa týka mesa a iných výrobkov, ale robíme aj teda vajíčkové šaláty. To je perfektné. No my už sme to, ja som tu už trošičku dlhšie, a ja som to, ja vám poviem pravdu, všetko som vyskúšal, všetko mi chutí. Ale čo sa týka domácej kapusnici, toto je suprová, takisto koláče, klobásy, tieto šunky, všetko je výborné. A hovorím, že treba si prísť objednať. Za chvíľu vám povieme cenu. Kde mám nieka dať? A tak je vajíčkové. Vajíčkové a to parísky. Je dobre. No, ja domáce výrobky takisto a sa dozviete za chvíľu cenu. Parísky, je fakt, že perfektne a kvalitný. Nechceš už k tomu? Výborne. Výborne. Sa veľmi teším na to. Výborne a ten parísky je tiež zabitý. Máme tu aj ruské vajíčka. Ďakujem. Máme ruské vajíčka. Díky, takže ruské vajíčka. Ruské vajíčko, že ja. Tak ma to napadlo, že skúsim urobiť to pár. Zachutilo to rodine. Tá kapia je fajná. Šalát. To je zemiakový. Zemiakový šalát. Na spôsob liptovský. Liptovský. Všetko tu na čo sú výrobky, proste mesové výrobky. Kapusta, proste všetko, všetko je na liptovský spôsob. Super. Ako sme boli vychovaní, tak aj žijeme a tak aj varíme. Tak dúfam, že len bude chutiť. Výborné. Díky. A môžem ponúknuť aj vynikajúci, nie že obyčajný, ale vynikajúci dezert Marlenka. No, no, vy. A kto to vám odporúča? Viete, že ja som na zákusky, tí, ktorí ma sledujete dlhé roky, 7 roky vysielam a viete, že mám sladké veľmi rád. Takisto tieto špeciality, že klobúk dole, veľmi kvalitný, ak je to krkovička udená, káre, bočík udený, klobasy, takisto. Vajíčkový šalát, super. Čabajky máme všetky. Čabajky, kuracie skrytla, takisto aj krydla. Krydielka udené, áno, všelijaké druhy. Všelijaké druhy. Ale tento zákusok si musím vychutnať špeciálne. Musím sa až napiť. Týmto lifeom zdravím takisto moju zlaticu Zlatu, ktorá robí perfektne zákusky. Takže Zlati, zdravím ťa. Máš tu na jednu slečnu, ktorá vie takisto robí perfektné zákusky, pre klobúk dole. Všelijaké, aké chceš, či sú to kremeše, menšie, akékoľvek druhé chceš. A hovorím, ako sa to volá tento zákusok? Marlenka. Marlenka. Tak toto si vychutnal. A my ti prajeme dobrú. Ďakujem. A toto je čavale smrť. Jaj. No vím, je všetko domáce, no tak. Kto si ho akurát objednám ja teraz. Toto berem okamžite domov pre moju ženu a pre moje deti. Toto je zabitý koláč.
Prepačte, ale trošku mám problémy s kašlom, viete, že tí, ktorí ma sledujete, tak viete, že dosť často kašlem. To anglické počasie, viete, aké tu je. Dobre. Takže priatelia, čo sa týka ceny, teraz sa dozviete cenu. Buď tak dobrý, ako predstav vám, povedz nám, aké sú ceny. Tak, priatelia, my tu máme také jednoduché proste. My nechceme nič komplikovať, že koľko stojí krkovička, koľko stojí karmeláda, koľko stojí udené stiehno, alebo koľko stojí klobás. Perfektne. Proste my to chceme zjednodušiť. Čo sa týka udených miest, jasno, miest. Všetko bude jedna cena. Bude to udená krkovička, udené kare, udené stehno, hej, udený bôčik, klobásy. Všetko jedna cena, 10 libier za kilo. Čo sa týka parížskeho šalátov, vajíčkových šalátov, ruských vajíček, tam bude cena parížský salát za 6 libier za kilo, vajíčkový tak samo. Ruské vajíčka sú tie veľké misky, hej, tie 2,50 za kus. Ja si skôr myslím, že bude to na tých udených výrobkov. A tam, ako vrajem, je to jednoduché. Čo sa týka mesa udeného a klobá, všetko je na cenách 10 libier za kilo. Môžeme, ja vám teraz môžem dať moje telefónne číslo. Určite môžeš dať. Je to 0746 7750646. To je moje telefónne číslo. A náhodou by sa nevidel voľa skontaktovať na mňa priamo. Kľudne tu na cez Norberta, hej. Určite kľudne môžete volať. Takisto písať buď na moju facebookovú stránku, ako je tu Vej, alebo takisto na môj facebook, ktorý je Norbert Milanský. Takisto ľudia, ktorí sledujú Instagram, tak môžete mi volať aj na Instagram, lebo práve toto živé vysielanie bude na Instagrame, bude to na YouTube, bude to na Facebooku, na mojej stránke. Proste poprosím, aby toto video ste zdieľali všade, lebo hovorím, že som veľmi rád, že Jarko ma oslovil a že máme tieto naše domáce tradičné jedlá, čo sa týka udených vecí, lebo v Londýne máme veľký problém, hlavne ja žijem v Londýne dlhé roky a viete, boli tam slovenské obchody 3 a sa zrušili, tam pri mne nie je ani žiadny obchod a väčšinou, čo máme tie polské obchody, ktoré tam sú, tak ja od nich nerad kúpujem, lebo viete, že tam je dosť veľa fejkov, je tam a nie je taká kvalita. Ja radšej verím našej kvalite a to je domáca kvalita. A tieto výrobky sú veľmi chutné, ja za tie výrobky aj ručím, chuťové, fakt, že klobúk dole. Tento chlap má veľké srdce, chcem v prvom rade povedať, že má veľké srdce. A toto, čo on dokáže, to nedokáže ani žena. Ja si ho veľmi vážim len kvôli tomu, čo veľa úsilia veľa dal do toho, lebo veľmi sa tešil a ja som sa tešil na dneskajší deň, že sa spolu uvidíme, lebo už asi 2 alebo 3 týždne si voláme cez Messenger. A sledujem jeho robotu a dneska ma tak milo prekvapil, že tento človek, on dokáže také veci, že fakt žena toto nedokáže. Čo sa týka varenia, čo sa týka pečenia, to všetko dokáže on sám spraviť. On má zlaté ruky a ja som tu furt kvôli tomu, že budem podporovať takýchto ľudí a budem robiť pozitívne veci na tomto Facebooku a hlavne čo sa týka nás Romov. A veľmi si ho vážim. Ale pozor, nie je to len kuchár alebo varič, ale som sa dozvedel, že je to aj lámač. Lámač kostí. Ja som ti to povedal, že ja to dám do lajfu. Veľa som sa o ňom dozvedel, proste jeho rodina mi strašne o ňom veľa povedala, čo som veľmi rád. Akurát tu sú medzi nami, vy ich nevidíte, ale ja ich vidím. Sú to veľmi príjemní chlapci, veľmi príjemní. Jeho manželka je takisto príjemná, jeho bratranec, veľmi dobrá, slušná rodina. Čo klobúk dole pred nimi. Veľmi ma milo pohostili, čo som veľmi rád. Takisto zdravím Hilda, viem, že som mal prísť už dávno domov, ale trošičku budeš musieť počkať, lebo sú zápchy aj prší vonku. Aj ti treba to ísť. Ja už nevládzem. Dosť veľa toho je. Ale čo chcem povedať, že takýchto ľudí ja budem podporovať našich Rómov. Každý jeden, ktorý bude žiadať alebo bude chcieť, že by som prišiel podporiť ho, ale v dobrom myslení. A v dobrom, lebo ja som tu kvôli tomu, aby som pomáhal, aby som ukazoval, že aj my Rómovia vieme niečo robiť, že vieme pracovať, vieme variť, vieme študovať, vieme robiť niečo dobre. My nie sme tí Rómovia, ktorí o nás hovoria ľudia z majority ako určití gadžovia, že len sedíme, robíme deti a sme na sociálkach. To nie je pravda. My vieme robiť, vieme poctivo robiť, vieme sa starať, vieme milovať. Keď milujeme, milujeme až do smrti, na 100%. Dávame do všetkého svoj čas, energiu a hlavne veľa lásky. Toto je výsledok jedného chlapa, ktorý si zaslúži veľký rešpekt a veľký potlesk. Ďakujem. Takže ja Janko,
tleskám ti za to, čo si spravil, lebo takto perfektne, jak ty si to spravil dneska, si natočil, za to ti a chcem aj povedať, že Jarko bude mojim novým členom ako mojej londýnskej trúvej, je moja čest, hej, už od dneska si mojim členom mojej londýnskej trúvej, takže od dneska môže nosiť moje logo, môže rozprávať v mojom mene ako trúvej, som veľmi rád, že takýchto ľudí, takisto aj zdravím moju Zlaticu, ktorá žije a pracuje už, je skoro rok, viac ako rok je so mnou moja členka, určite ju poznáte, robí perfektné zákusky, torty, takisto je moja členka, je to naša Romka, ktorá je z Bratislavy, ktorá má perfektné a šikovné ruky. Týmto lifeom Zlatica, pozdravujem aj teba a posielam ti pusu, bo ťa mám veľmi rád, lebo si vážim tvoju robotu a verím tomu, že to, čo robíš, robíš to dobre a robíš to pre nás. A takisto ti dávam túto vlajku, našu tradičnú, táto vlajka má už skoro, je u mňa už viacej ako 2 roky. Vážim si, lebo táto vlajka bola so mnou po celý čas, aj v štrajkoch, aj kde som chodil, po Londýne, hore, dole, po svete pobehla a túto vlajku ti dávam, aby sa ti darilo v živote, aby si nikdy nezabudol na to, kto si, aby sme boli na to hrdí všetci, že sme Romovia, aby sme na to nezabudli. Aj keď žijeme v zahraničí a máme sa dobre, máme tu našu robotu, ale nikdy nezabudajte, že ste Romovia a túto vlajku ti dávam tak na pamiatku. Ďakujem, a že by sa ti darilo v tvojom podnikaní, prajem ti veľa šťastia, zdravíčka a hlavne veľa zdravia, aby sa ti fakt darilo, aby si sa ti splnil tvoj sen, aby tvoje deti, ktoré sú, aby pokračovali v tom, čo ty chceš. Aj učím, celý život od malička učím moje deti. Určite, lebo aby boli hrdí na to, že sú cigáni. Buďme hrdí na to, čo sme a robme to zo srdca, robme v lásku a dávajme do toho energiu. A nech je to aj platené, lebo presne tak. Nech je to aj platené, lebo aj my Romovia si zaslúžime za dobrú prácu aj dobrú odmenu. Nech ľudia vidia, že Romovia vedia robiť veľa dobrých vecí, nielen poberať dávky, pretože veľa ľudí si o tom myslí. Nech vidia ľudia naozaj, že ľudia Romáci nie sú len poberači, ale aj sú takí, ktorí chcú žiť normálny, krásny život, plnom krásnom vzťahu rodinou. My vieme pracovať. My vieme sa starať, my vieme niečo dokázať, len nám tú šancu dajte, ale vy ste nám tú šancu zobrali. Ale to bude už ďalšie. Ale nepotrebujeme šancu, my to sami vybudujeme. Určite. Ja si myslím, že sami sa vybudujeme na to, aby sme ukázali ľuďom, aký sme. Určite, len sa musíme podporovať jeden druhého. Navzájom, áno. Navzájom sa podporovať a určite, keď niekto je slabší, tak mu podať tú pomocnú ruku, áno. Postaviť ho na nohách a ísť dopredu. Netreba ho dať dole, ale dať mu tú pomocnú ruku a dať ho hore. Áno, ja som toho Londýnska trúveja, toho Milánsky dobre. Týmto lifeom sa s vami lúčim a prajem vám krásny zvyšok večera. A ve Bachtalerom, ale ten delodel, ten žlutý delodel sa vore Romenge. Bachtalerom sa vore. Ale vyučím si pipu. Palike vám tu Menge. Čaute.